Predstav si, že sa ocitneš v krajine, kde sa národný šport hrá s mŕtvou kozou. Predstav si, že sa ocitneš v krajine, kde je 90% územia nad 1000 metrov nadmorskej výšky. A predstav si, že sa ocitneš v krajine, ktorá je tak hornatá, že najlepší spôsob prepravy je kôň. Táto krajina je Kyrgyzstan a my do nej letíme na dovolenku. Sme pristali v Biškeku, je to stavebný ruch, krásna budova sa tu stavia. Prišli teraz po nás, máme tu dohodnuté prevzatie auta na celé 2 týždne. Takže ideme k autu. Troška zastavím, keďže by sme si najprv mali predstaviť náš tím. Osoba, ktorú si práve počul rozprávať, sa volá Ľudská. Toto si ešte nemal vidieť, každopádne. To bola Lucia a jej parťačka je Zuzka. No a aby sa necítili príliš osamelo, tak tu majú ešte aj Benjio a Niky. No a ak sa pýta, že kto som ja, tak ja som len rozprávač. Čauko. Sedíme v aute a ideme do Biškeku si po permity nakúpiť si a ideme pokračovať ďalej v ceste. Dnes nemáme žiadne ubytovanie v hoteli, takže na tvrdo prvá noc bude v stane. Ak sa pýtaš, že prečo idú do Biškeku, keď už sú v Biškeku, tak je to preto, lebo letisko je vzdialené 27 km od Biškeku. A taktiež nemôžeme zabudnúť odprezentovať naše auto. Nafasovali sme neskutočnú Toyota Prado, musím povedať, neskutočné auto, aj toho veľa vydrží, ale nejdem predbiehať. Ne? V obchode, zaujímavá architektúra tu je, celkom to azbuka mi robí problém niečo prečítať, tu si nič nepamätám, ale toto je ten obchod tu, takže toto. Ideme. Takéto tu majú pekné papučky. A predávajú tu aj brezovú vodu. Saláma z koňa. No a keď sme nakúpili, tak sa stretávame s takým problémom, ktorý by ma nenapadol ani vo sne. Nevieme sa dostať z parkoviska, tak nás musia tuto domáci vyslobodzovať, lebo majú tu systém všetko platenie na QR kódy a ich aplikácie sa nedajú vôbec stiahnuť do mobilu, takže je to celkom halus. 50 chce? Jeden problém vyriešený, už len natankovať. Nejde? No, takže asi ideme musieť preparkovať auto, lebo tento diesel nejde. Majú prázdnu nádrž, vyzerá to tak. Zrejme to treba najprv zaplatiť a potom ísť natankovať, takže neviem, ideme sa spýtať. Takže najprv musíme zatankovať, zaplatiť a potom môžeme tankovať. Takže plnú nádrž. Teraz Ľudská povie niečo, čo chcem, aby si veľmi dobre zapamätal, lebo to bude dôležité neskôr. Auto vyzerá prvý deň tripu. Predpokladám, že keď budeme končiť, tak bude vyzerať nejak takto, alebo až takto. OK, a presúvame sa na prvú oficiálnu zastávku nášho tripu. Šikmá večer v Kyrgyzsku. Je to také klaustrofobické. Nemám problém, ale aké je to hladké. Extrémne strmé. Extrémne strmé? Som ešte takého skôr nevidel. Čo? Fú, ale najhoršie je to, že nevidím. Že idú sem sakra strmé schody. Úplne ako po rebríku. Neviem, či to za tie výhľady stálo, ale deň sa už blíži ku koncu a naša skupinka 4 statočných si vyhľadáva miesto na prespatie. Ako som vám dopriala zašoférovať. Ešte.
Ja mám tušenie. Čože? Nerozumiem. Že ona má tušenie. Ty máš tušenie? No a k tomuto sa radšej nejdem vyjadrovať. Pozeraj. Aha, ja mám. Neviem. Ako? No. Keď konečne Padama dostávali stan, mohol sa ísť búvať a prebudzame sa do ďalšieho rána. Zobudzame sa s takýmto krásnym výhľadom, pobalíme veci a čaká nás menší presun do kaňonu Konorček. Kde absolvujeme 8 km turistiku. Teraz ti doprajem pár sekúnd na navnímanie krásy tejto krajiny. Dúfam, že ti to stačilo, lebo naša Toyota začína mať prvé prejavy jej kvality. No máme trošku problém, lebo nám tu frcká olej v aute a musíme to nejako poriešiť. Proces riešenia vyzeral asi nejako tak, že zrazu okolo nás bola kopa ľudí a pýtame sa ich teda, nedá sa to opraviť, alebo čo s tým vlastne je? Je to normálne, je to diesel. Čiže asi tak. A neostávalo nám nič iné, ako ísť ďalej. No a počas toho, ako cestujeme, ti rovno zodpoviem dve otázky, ktoré si sa ma nepýtal. Čo keď ti treba ísť na vécko? Plánovali sme, že nejaký záchod. Takže až tak nám netreba. A druhá, oveľa dôležitejšia otázka, koľko toho znesie naša Toyota Prado? A potom sa čudujme, že nám strieka olej z motora. Všakže. Každopádne, my máme pred sebou takmer 120 km cestu k našej ďalšej destinácii, ktorou je jazero a zároveň aj miesto, kde budeme spať. A keď už tu mám túto mapu, tak si môžeme spraviť menšie zhrnutie. Zober si, že tu je Piškek a z neho sme prešli cez kaňon až sem. Priebehom 2 dní tu máme dokopy 200 km vzdušnou čiarou. A teraz už späť na video. Ideme sa okúpať do slaného jazera, ktoré je také slané ako mŕtve more. A má aj liečivé báno. A ideme sa aj na bahnu. Fuj, ako medokýž nejaký smradlavý. No hej, hej. Vajcovka? No. Neťahajú ťa chutí potom? Zuzka, ty už tiež robíš procedúru sama sebe? Áno, slabo. Musíš si tuto až taký ten ílo vybrať. A potom je krba vidieť? No jasné, sa otočíš. Ale mne to nedrží na mne. Tak toto je akože to mŕtve more. No a netrvalo to dlho, bahnom sa natrela aj naša hlavná hviezda Ľudská. Z jazera smerujeme len kúsok vedľa, na miesto našeho prespatia a budíme sa s takýmto výhľadom na hory. Jazero Isiku. Tu sme stanovali túto noc pri ňom. Vyzerá ako more. Aj ho využívajú ako more domáci, lebo je mierne slané. A voda je veľmi čistá v ňom. Ale je veľmi studená. Aspoň teraz, začiatkom júna. Takýto štrk ružový je v ňom. Ideálne na stanovanie. Nikto tu nie je, boli sme tu úplne sami. Spalo sa tu perfektne. Takže tu je jazero, alias more kyrgyzské. A tu oproti sú už hory.
vysoké 5-6 tisíc metrov. Vidno, že sú zasnežené končiare. Ale pri vode je veľmi, veľmi teplo. Aj hneď ráno o 9 sa už to nedalo vydržať. Čaká nás menší presun a Prišli sme na také miesto, kde vyrábajú jurty. Že toto je čakacia miestnosť momentálne, lebo idú sa pripraviť. Čiže 15 minút máme čakať. A čo sa týka chladu, vonku je teplo. A toto si tu drží normálne, že chlad. Taká moderná táto jurta, lebo má drevené trámy hore. Nás pekne privítali čajom, sladkým jedlom, ktoré sa volá čak-čak. To je toto tu. A toto je vraj tradičný nejaký chlieb. Žiarený chlieb, nazvala to borčok. A vyzerá, že tu je taký lekvár, kryštálový cukor a dostali sme ešte aj čaj naservírovaný. Ako to chutí? Sladké. Dobre, Taniky? Toto vyzerá ako naše pampuchy, toto. Skús. Je to to isté? Áno, také prázdne, toto je také duté. A chuť to má akú? Sladkú? Neutrálnu? Ako šiška, no potom to neviem veľmi, lebo toto bolo dosť sladké, tak neviem tú chuť nejako. A ochutnáte čaj? Ešte, že aký je čaj? Dobrý, ale neviem identifikovať aký. teraz nám začínajú ukazovať, ako sa vlastne tá jurta stavia. Jej samotná výstavba trvá cca hodinu a rozobrať sa dá do pol hodiny. Ako steny slúži tento červený rám, ktorý je ako harmonika a je z vrbového dreva. Na spevnenie sa používajú klince z jačej kože. To je takéto zvieratko mimochodom. Keď je rám natiahnutý, vložia sa dvere a následne sa postaví strecha. Konkrétne táto časť strechy je úplne na vrchu jurty a volá sa duk-duk. Aspoň tak to nazvala tá typkyňa. Тундук? Yes. Тундук это символ. Duk-duk je pre nich symbol domu, rodiny a jednoty. Tento symbol vieme dokonca nájsť aj na vlajke Kyrgyzstanu. No a keď už je celá konštrukcia hotová, tak ostáva už len opláštenie vlnou z ovce. Čiže aby takto obliekli jurtu, tak potrebujú srst zo 150 oviec. A toto je z jaka, hej, vravela? Toto čierne, ten lem. A toto je? Ovca. A dosť to škriabe. Však? A tak toto zase celé obídu. Že to má vlastne... To riadne oblečú, že? Ako takú cibulu tú jurtu. Vyzerá to super. Čo poviete? Páčilo by sa vám bývanie? To nevieme. Zaujímavé, že sa to tak donútra točí. Ja by som to skôr opačne dovonka točila. Aha. Že dozvedeli sme sa, že keď prší a sneží, takže to v pohode vydrží nejaké 2-3 dní, ale že tuto nie sú také podmienky, že by pršalo týždeň stále, takže toto, čo je vlastne z vlny urobené, tak to stihne aj vyschnúť. A čo je to? Čiže keď je silný vietor, tak sa to zaťaží, hej? Hej. Alebo hojdačka pre dieťa. Podarený. Hej, zlatý je. My sa premiestňujeme a prichádzame na miesto, kde nám ukazujú eagle hunting a dog hunting. Teda lov pomocou orla a lov pomocou psa. V Kyrgyzstane je toto tradičný spôsob lovu, čiže nič neobvyklé. A aby sme sa nenudili, tak nám to idú aj predviesť. Ako návnadu používa mŕtvu líšku. Hej,
A ja by som sa smial, keby ma skoro zabije orol. Každopádne, ešte sú na rade havkovia, ktorí sú mimochodom špeciálna rasa, nazývajúca sa Taigan. No a samozrejme nemôže chýbať aj dáka tá perlička, všakže. Dali mu okuliare, radšej nech nevie, kto ho drží. Však. Wow. Ešte nám dali vyskúšať si strieľať z luku, čo nedopadlo úplne podľa predstav, lebo nám to veľmi nešlo, ale hlavne, že sme sa všetci pri tom zabavili. A ty dáko kolm dopredu stojíš, Zuzka. Hej, bokom. Hej. A sa ti to odrazilo od zeme. Kde zaletel? Musíš počkať na bezvetrie. Dobrá. Akurát sme prišli do reštiky, najeme sa a smerujeme ďalej. Keď si to zhrnieme, ráno sme začali tu a postupne sme prešli až do reštiky, skade pokračujeme do sanatória. Teraz sa nachádzame na mieste v nejakom sanatóriu pri jazero Isikul, kde sa kedysi bol liečiť Jurij Gagarin. Že sanatórium je z roku 1932 a nič vraj sa tu nezmenilo odvtedy. Že všetko je tu ešte také socialistické. Oni sú veľmi pyšní na tieto mozaiky. A tie možno vidieť aj v Biškeku, v hlavnom meste. Stade to pokračujeme ďalej na juh, cez mesto Barskun. Cestou zastavujeme pri pamätníku Gagarina a zároveň sa aj vydávame na krátku túru k Barskun vodopádu. Nakoniec zastavujeme na mieste s epickým výhľadom, kde ukončujeme tento deň. Ráno nestrácame žiadny čas a sme hneď na cestách. Zisťujeme, že cesty tu začínajú byť celkom masaker, tým pádom sa otáčame a náš cieľ s názvom Kumtor, čo je najväčšia zlatá baňa v Ázii a je to hlavný príjem peňazí pre túto krajinu, nemôžeme splniť. Prichádzame teda do mesta Karakol, kde navštevujeme Holy Trinity katedrálu. Nachádzame sa v Karakole, v meste, a pozeráme túto katedrálu Holy Trinity, ktorá je celá drevená. Mala by byť postavená z jediného klinca. Niečo podobné, ako máme doma v Hronseku. Ideme sa pozrieť dnu. Všimni si, že na to, že to je celé z dreva, tak dnuka to má aj takú štruktúru, ako keby to je úplne normálna stavba. Celkom halus. My sa ideme navečerať a neskôr spať. Tradičné jedlá. Napríklad boršč, polievka stojí €1,90. Toto je typické jedlo, langman, že ten stojí €2,80, hlavné jedlo. Sme v Karakole a pršalo. A dneska ideme spať v jurte. To je presne taká jurta, ako sme skladali v Bokonbajevu.
si ukážeme, ako vyzerá posteľ v jurte. Takže na spodku sú obyčajné dosky. Potom je tam jeden madrác, druhý madrác, tretí madrác, prikryvka a celé to potom takto obliekajú do plachty, nejakú obličku dajú a ešte aj vankúš a na tom sa spí. Takže je to celkom sranda počet tých madracov, ktoré majú na tých prknách. Raňajkujeme v jurtovom kempe. Čiže tento televízor má už svoje roky za sebou, ale celkom čo ma dojalo, tak bola táto návštevná kniha s Leninom zobrazeným. Takže táto, neviem z ktorého roku je, ale je to sila. Toto. Ešte nejaká fotka, je tu aj s podpisom. Toto je mapa Kyrgyzstanu. Vidno na nej, že takmer celá krajina je hornatá. Toto je jazero Isikul a my sa teraz nachádzame tu v Karakole. A prileteli sme do Biškeku a takto sme to všetko obišli. A dnes pokračujeme ďalej smerom k čínskym hraniciam do Engilčeku. Karakole ulice sú už aj betónové. Je to mesto, ktoré má okolo 80-90 tisíc obyvateľov, čiže tieto hlavné ťahy vyzerajú celkom slušne, normálne, ale ako náhle sa človek pozrie tuto do vedľajšej ulice, tak vyzerá to ako na boisku, čiže ako niekde v dedine, takže pre Kyrgyzov úplne normálne. Presúvame sa teda z Karakolu do Engilčeku, čo je pohorie na hranici Kyrgyzska a Číny. Všimni si, ako sa tá krajina pekne mení. Len predsa približujeme sa k najvyššiemu bodu Kyrgyzska, čo je štít víťazstva s výškou takmer 7,5 metrov nad morom. Nás ale zaujíma tzv. Ghost Town. Tak to teraz vyzerá bývalé banické mesto, kde žilo 5000 obyvateľov a boli tu cínové bane. A ako sa rozpadol Sovietsky zväz, tak všetci stade to zutekali a už je to len také mesto duchov. No, teraz sa nachádzame v bytoch. Tu ešte sú aj nejaké malovky po stenách. Taká loď tam je. Balkóny a z balkóna mali výhľad na pohorie Čanšan. Nádhera. Odchádzame z mesta duchov a prichádzame k rieke, ktorá je len kúsok vedľa. Tuto je miestny rybár, ktorý ide chytať asmany na rieke Sarijas, ktorá tečie tam v pozadí. Momentálne tie ryby sú malé, ale že dorastajú aj do nejakých 60 cm ukázal. Takže chytá to na také tieto halibuty čínske. Na plavák alebo na čo, neviem. A hneď vedľa rieky Ideme sa kúpať do horúceho prameňa. Horúci veľmi. Na nohy, hej. Budeš musieť ísť asi na tú druhú stranu. Podľa mňa hej, lebo tuto sa parilo z neho. Tuto domáci nám povedal, že ľavá strana tohto termálneho prameňa, že tam je gorúco a tam je teplo. Takže bereme si veci a presúvame sa na tú pravú stranu. Lebo tam sa bude dať vydržať v tej vode. okúpali sme sa a tým sa náš deň skončil. Ráno k nám prichádza okoloidúci na koni a smeje sa nám, že Benji je tu sám na 3 ženy. Hovorí, že 3 ženy, jeden muž. Ty ho rozumieš? 3 ženská a jeden muž.
Cestou naspäť z Engilčeku sa zastavujeme pri moste, ktorý ľudsku vrátil do detstva. Niektoré veci sa jednoducho nemenia. A potom začína masaker. Bolo to normálne akože cestou do kopca ti to zastalo? ťahať. Prestalo ťahať. Nič, otáčky, nič. To nešlo naštartovať. Ale nafty je koľko tam? Nafty je veľa. No a jak je to možné, že to takto prestane ísť? A čo to je? Motor, kontrolka motora. Kontrolka motora. Seba natoč, ty máš vydesený pohľad. Luciako. Čoho? Bojím. Auto neštartuje. Koniec? Skús naštartovať. Ide auto. Pošlo. Tak zastavte to. Vieš ho? No, on si myslel, že kývam. Pokazilo sa nám auto. A hneď tuto išli oproti. Roboši nejakí, tak idú nám asi pomôcť. Pravdepodobne nás budú musieť odtiahnuť do najbližšieho servisu, alebo neviem, či to nejako sa porieši celé. No majú také vybavenie tuto, idú nám opravovať auto. Takže 3 auta nám zastali. Boli to Poliaci na výlete na okružnej ceste Kyrgyzstanom a mali kazašských šoférov. Takže ako nás badali, tak hneď nám zastali a išli nám na pomoc. Zistili, že máme prasknutú trúbku, ako už Niky spomínala, a vyteká nám nafta. Opravovali to asi 45 minút, ale nemali potrebnú súčiastku na to. Takže nakoniec to skončilo tak, že cez Starlink sme kontaktovali rental agency a teraz čakáme, že čo sa bude diať. Buď prídu po nás, alebo pošlu nejakého opravára. Nevieme ani koľko to bude trvať, takže auto nevieme naštartovať, lebo ako náhle zvrtneme kľúčik, tak nafta ciara. Takže sme tu pri 10 stupňoch v aute a je nám celkom chladno, ako ja som tu v spacáku, Zuzka tiež nababušený a zohrievame sa teplým obedom, ktorý sme si akože uvarili vonku, ale nevieme, kedy príde pomoc. Prešlo takmer 5 hodín a pomoc neprišla. Čas si trávime krátením. Prišli nám na pomoc po koľkých hodinách? 6 hodín večer. Výborne. Nie, problém je. Takže problém sa nedal vyriešiť. Pakujeme si všetky veci do tohoto druhého auta. Ideme do Karakolu, prespať do hotela nejakého. A do zajtra by sa mal ten problém vyriešiť. Takže auto nechávame tu a už je to v ich režii. Čo? No, vezieme sa. Vezieme sa. 4 vzadu a 2 vpredu. Lebo sme tu mali byť len 2. Podľa pani, čo nám prenajala. Nepočítali s tým, že toľky to nás budú odvážať. 4. Michael Jackson tu hrá celou cestou. Trošku nás hádže, ideme rýchlo, je tu teplo. Teplo mi vôbec nevadí potom vymrznutí. A kto by bol povedal, že aj po tomto všetkom sa stále môže dačo pohniať. Čo teraz musíme čakať, kým vychladnú brzdy?
Kto to je gól? Takže patrola nás vezie do Karakolu a patrole smrdia brzdy. Takže museli sme zostať a čakáme. A neviem, čo sa ide zase diať. Čo sa tu deje, prosím ťa? Čo sa stalo? Brzdy. Čo s nimi? Prepálil brzdy. Prepálil brzdy. Aha. A potom sa ich dotkol rukou a bude mať asi pulsgere na prstoch. Rukou. Takto sa prstami dotkol brzdy a nedal preč ruku a že au. A teraz si volá záchranku, alebo čo? Teraz si volá druhú patrolu. A nepovedal, čo ideme robiť, hej? Nepovedal vám, hej, že čo teraz? No, kým sa schladia brzdy. Kým sa schladia brzdy. To by malo byť tak 5 minút, 10. Včera, ako to skončilo, tí, čo nám prenajali auto, tak nám vybavili nocľah v Karakole. Vyspali sme sa tam a o 9 ráno nám už prišla SMS-ka, že auto je opravené a čaká nás pred hotelom a že môžeme v ceste pokračovať. V ceste teda aj pokračujeme a z Karakolu ideme severnou stranou jazera Isikul až do Kočkoru. Nachádzame sa v obchode, kde predávajú tradičné výrobky kyrgyzské. Toto sú kyrgyzské koberce, ktoré sú plstené z ovčej vlny. Ale majú tu aj iné produkty, ako napríklad tašky, papuče, typické čiapky, kyrgyzské, rôzne ozdoby. No proste všetko, čo si vieš a nevieš predstaviť, tak to tu majú a majú to vyrobené z vlny. Následne nám ukazujú, ako celý ten proces výroby vyzerá. Začína to tým, že sa tá vlna musí umlátiť. Как долго делает это? Бум-бум-бум, как долго? Сколько часов? 30 минут. No to je iná sila, toto pozor. Tiež motor lieta. A on je šikovný. Nie. Хорошо. Si lepší. Keď je umlátená, dajú sa na ňu vzory z inej farby. Такой. И там небо сделали. Potom sa to zaleje horúcou vodou, skrúti sa do takejto rolky a musí sa to udupať, teda splstiť, čo sa celkom rýchlo zvrtlo. Nakoniec sa to už len viackrát vyperie po vode a aj v jari. Teraz to umýva v jari. Vyžmykala to. A to riadne špinavá voda z toho je. Fú. A teraz ešte do čistej vody to opláchne. Z tej špinavej. Wow. Veľmi krásne. Potom nám ešte ukázali, ako vyrábajú podsedáky. V skratke, majú takéto jednofarebné, už splstené štvorce vlny, nakreslí na ne vzor, vystrihne a už ich len prišíva k sebe. Toto koľko trvalo tento veľký? 2 mesiace takýto koberec Второй šiel. слой вот такой. No a ešte kým sme v Konorčiku, tak sa napapáme a potom smerujeme na juh k jazeru Songkul. Kvôli počasiu ale zastavujeme a noc strávime tu medzi horami. Nachádzame sa niekde v údolí smerom k jazeru Songkul. Je to údolie, ktoré je obklopené takýmito krásnymi zamatovými kopcami a všade sú jurty roztrúsené a pasú sa tu krávy a kone. Je to veľmi nádherné tu, lebo vládne tu taký pokoj, ticho, pohoda. Krásne to je. Niekedy je veľmi ťažké nájsť vhodné miesto na stanovanie, lebo všade sú kopy
Ale občas sa to aj podarí. No a samozrejme za nami prišli aj zvedaví domáci, Wow. vďaka ktorým Zuzka prvýkrát v živote sedela na koni. Dobre sedím. Čo to je? Len ho nešibni, lebo ťa hneď prevezie. Zuzka, ideš do sobáša, pozor. No a keď sa Zuzka dovozila, tak si s ľudskou vymenila rolu. Môj. Dobre. Хорошо? Dýchaj. Veľmi zaujímavé. Aspoň máme zážitok. Je, môj. Doro. Po tomto jazdení sme sa vydali späť na cesty. A pamätáš si, ako som na začiatku chcel, aby si niečo zapamätal? Tak teraz to bude celkom dôležité, lebo není ešte ani koniec dovolenky a naše auto vyzerá takto. A kvalita ciest sa ani zďaleka nezlepšuje. Rozbehni to. Nebolo mal otvorenú. Nevadí. Bolo otvorené okno. A my konečne prichádzame k jazeru Songkhul. Sme v nadmorskej výške 3100 metrov. Takéto rastliny tu rastú. Samé fialky. Toto vyzerá byť na nejaký plný klec. Nakrpatený. Prvosienky. Človek takto kráča na vrchol hory. A samé kvety všade. Že tu pri jazere by mali byť niekde hieroglyfy, že hľadáme ich. A tu sú. Našli sme ich. No, neviem z ktorého storočia sú, ale zaujímavá je to lokalita. Z jazera ideme opäť na cesty a prichádzame do mesta Narin. Takto vyzerá mesto Narin. Socialistické paneláky. Je tu aj jedna z dominant mesta, modrá mešita Aziret Ali. A v meste Narin aj spíme. Keďže nás dneska čaká dosť dlhá trasa, tak sme hneď z rána zas a opäť na cestách. Ideme z Narinu ku jazeru Kelsu. Samozrejme nám zase vyšli parádne podmienky a to auto je už také špinavé, že na ňom nevidno ani pôvodnú farbu. Ale aby som sa v kuse len nesťažoval, tak konečne vidíme jaký. A predstav si, že pod týmto mostom sa nachádza takýto nádherný kaňon. Dostali sme sa na hranicu snehu. Ideme k jazeru Kelsu. Domáci nám aj vraveli, že tu napadol sneh. Ale ukazovali tak asi po členky. Zatiaľ to vyzerá len taký poprášok. Cesta je čistá. A konečne prichádzame do finálnej destinácii s tým, že tu na nás čaká takýto fešák. Ty, popanky mi hej, z listo. Aha, aha, poď. Poď. No poď. Poď.
Ale taký malý pes by tam aj vbehol za nimi. No to je, Dora by tam Že? nevyšla. No. Ešte by sa tam stratila v tej nore. Sme ubytovaní 8 km od jazera Kelsu v takejto nejakej ubytovni za zlého počasia, lebo pršalo, keď sme prišli. Takže sa nám nechcelo rozkladať stany. Je tu teplo. Budeme tu mať aj raňajky dnes večeru a zajtra pôjdeme s guidom 8 km trasu ku jazeru na koni. Dúfam, že bude pekné počasie. A ako praví turisti sme sa aj poriadne poznačili. Pozvolenie každý vie, kde stojí pustý hrad. Pozvolenie spieva každý, kto má hokej rád. Wow, a tam pozri, ako pekne vyčnieva modrá obloha. Pozerám. Však? Takže takto vyzerá to ubytovanie zvonka. Zuzka, ako ti chutila večera? Chutila mi dobre. Čo si jedla? Mrkvovú polievku so zemiačikmi a ryžu s kuriatom. A šalatík. A šalátik, paradajky a pohorčička. A čo tu máš ešte za čaj? Čierny čajík osladený lekvárom. A čo na to vravíš? Zaujímavé, nové chute. Nové chute. Tebe ako chutila? Ako ti chutila večera? Dobrá? Či? A čo tu máš ešte za čaj? Môže byť? Už si hore? Motorka sa mi páči viacej. A ty máš toho lenivého koňa, ktorý nechce ísť? Fakt? No pozri, ona ho chcela potiahnuť a nechce ísť. Fú, toto je taký veľký kôň. Tak to je pre Benjiho. No, Bohom. No, dobre vám to išlo. No a čo ďalej, čo? Tento môj koň si robí, čo chce. A pes ide z Amerika. No, ja mám veľmi dobrého koňa. Poslúcha ma. Ideme 8 km na koni k jazeru Kelsu. Vraj najkrajšie jazero v celom Kyrgyzstane. Ale asi nebude napustené vodou. Asi len trošku. Aspoň tak spomínali všetci. Ale aspoň budeme mať zážitok z jazdy na koni. Prvýkrát v živote sedím na koni. Som tu ako štolverka na tom trošku v krči. Ešte sme len asi 500 metrov od auta a už ma všetko bolí. No, nejak to bude musieť prežiť, ale bol tento večer istý. Najviac sa bojím tohto blatistého taranu. Dúfam, že sa ten môj kôň nepošmykne. Ale vyzerá, že je celkom inteligentný, vyberá si menšie blato. Že máme svojho rajdera. Ten je tam vpredu, v červenej vetrovke pred Benjim. Čiže tam je Benji, tu som ja. A niekde tam vzadu je Niky so Zuzkou. Ich kone sú dáke neposlušné a pomalé. Čo je, zase hladný? No, toto je dáky úzky chodník. Väčšina mi nezostáva len veriť tomu koňovi. Osobne som si myslela, že bude len po lúkoch chodiť, nie po takýchto chodníkoch strmých. Ježiš, tu ešte aj voda tečie. Tak mám pocit, že je to trošku také adrenalinové, aspoň pre... Musia veľmi veriť týmto koňom, že nás to takto nechali bez všetkého. Že tie kane idú sami za sebou a tam to už sú dole. A ja už chcem byť dole. Pomoc.
Ježiš. Už brzdím aj rukami všetkým možným. Už chcem byť dole, tam, kde sú ostatní. Zdá sa, že som to prežila. Dobre, môj koník, dobre. Bože, tento vkus iba čo hovorí. Ešte dobre, že ten jeho koň ide tak pomaly, lebo tento môj, ten ho stále prenasleduje. Šiel by potom rýchlo za ním. Miky, už som za tebou. Môj kôň ide za zadkami ostatných kôň. Benji, ako? Páči sa ti to? No povedz tomu koňovi dačo. Že ako to ovládaš toho koňa. Čo? Neboj, ja tomu tiež nechápem. Popravde nechápem viaceré veci, ako aj, že aký má význam, keď si traja ľudia naraz natáčajú presne tú istú vec. Doslova, Benji natáča ľudsku, ktorá natáča Zuzku, ktorá natáča krajinu. Vyzerá to tak, že pôjdeme asi cez potok. Čiže koník sa ide brodiť. A našťastie len krajom. Adam si nezmyslí, chce aj zakúpať. No, veľmi sa mu do vody nechce ísť. Dobre to zvládol. Som na ňo hrdá. Ču. Počúvaj na tvoje ču. Hoci kto povie ču, môj pridá. Krásna príroda tu je. A dneska nám vyšlo super počasie, lebo neprší. Úplne ukážkovo. Pomedzi tieto skaly ideme, to je husté. Krása. Benji ho kôň prdí. No čo, Benji, páči sa ti? Jasné, chápeš? Zadok neboli. Nie. Má to dobré pruženie. Po 8 kilometroch konečne zastavujeme. Toto je môj kôň. Riadny žrebec. Ale dobrý bol. Som na neho hrdá. No a keď sa ľudským kôň prestal predvádzať, mohli sme sa ísť pozrieť na jazero Kelsu. Veľmi pekné ukludňujúce miesto, ale ako ľudská hovorila, jazero vysychá. Potom sme už len rýchlo zacválili naspäť. Videl si, ako cválal som mal? Videl som, máš to na kamere. Hrozné. Hrozné? Hej, Nebolo to lepšie ešte ako bez? je to hrozné. Ja som ešte viacej tvoral, podľa mňa. Čau. No čo, Niky, zacválala si? Hej, je to hrozné. Je mi odumiera koleno. Pozri, aký máš strbavé zuby, ten tvoj. Každopádne my sme späť na cestách a presúvame sa západnejšie do oblasti Tašrabat. Akí turisti zapadli v blate. Zase nemajú 4x4. Takže ideme im asi pomôcť. Ideme ich skúsiť vyťahnuť. Bo toto isté sa môže aj nám stať. O jeden dobrý skutok naviac, prejdeme cez kontrolček a prichádzame do Tašrabatu, čo je hostinec umiestnený vo výške 3000 metrov nad morom a je viac ako 500 rokov starý. Kedy si slúžil ako miesto na oddych pre obchodníkov putujúcich cez pohorie Tianshan. Aká je tu zima. A zvonka vyzerá takto. Cez
Cez toho Stažrabatu sme zakempili na takomto krásnom mieste pri rieke. Ideme tu spať do rána a zajtra budeme pokračovať potom už smerom k Biškeku. Čo sa tu chystá? Aká večera? Leto. Lečo? Čo? Čo? Lečo. To je hlavný kuchár. Nika. Takže do kempu vraj smrdí ako kvás a v kempe ako pivo. A z kempu ako smrdí. To je ráno, tak som a potom Po čaji. umyté, čiže rúzna pasta. Taký bežný večer. Zuzka pripravuje stan. Niky Vári lečo, varí lečo. to je moje tretie lečo. Tretie lečo. Ja to tu natáčam. Benji z série. Čo? Musíš krajšie povedať. Tu si myslíte, že zjeme? No, Toľko leča? Nika nemala obed poriadny. Čím? No, pripijame Niekto si. varí a niekto pije. dobrá dielba práca. Lečo je hotové. Ide sa konzumovať. A zároveň aj spať. S tým, že na ďalší deň ráno sa vyhábeme a ideme teda na sever. Ale keďže na hlavnej ceste je veľa kamionov, tak volíme mierne obchádzkovú cestu, ale vďaka nej vidíme nádherné výhľady. Inak, keď sa započúvaš, tak veľmi rýchlo pochopíš, v akom stave je naše auto. Už sa z neho stal totálny vrzgajúci cárach. Ideme ďalej a robíme ďalší dobrý skutok tým, že Bereme domáceho po ceste, ktorý nás zastopoval a chce ísť do Saribulaku. Jak тебя зовут? Nurlan. Nula? Nurlan. Nurlan? ako sa to píše. Nurlan? Tak. Čo si mu dala? Nech napíše, kde chce ísť. Hej. Že by ho tento bral na koni. Asi. A ho zhodil, keď videl auto. Náš stopár nám povedal, že sa stará o jaky. Ukázal nám, ako sa o ne stará a ukázal nám video, že na jakovi sa dá jazdiť. To je v zime toto. No, že sme sa tu ešte nedozvedeli, že na Isikule chytil brat tohto chlapca, vlka. Aha, to na motorke toho zrazil. Brat zrazil. No, je tam môj brat. Áno, ale tvoj brat na motorke Dá. a zrazil vlka. Nehoda. Strieľal? Zastrelil. Mhm. Zastrelil vlka. ako ideme ďalej, prvýkrát za 10 dní, čo sme tu, vidíme ťavy. Je to špeciálny druh s 2 hrbmi a hustou dlhou srsťou, čím sú prispôsobené na drsné zimy Strednej Ázie. Kedysi sa pomocou nich prevážal tovar, napríklad aj po horí Tianshan, ktoré som spomínal. Miestneho stopára sme teda vyložili v Kočkore a stanujeme pri jazere Isiku. Toto sú opravári. Problém vyriešený. Prichytené špagátikom. Ešte máme 2 hodiny cesty do Biškeku, tak 3? 3 to ukazuje? No, s Bohom. Tak neviem, či nám toto vydrží, či to nestratíme niekde po ceste. Ak hej, tak nám to potom dajú k úhrade. Sme v Biškeku, je to 31 stupňov na obed a ideme na Oš bazár pozrieť. Možno ešte nejaké suveníry pokúpiť za posledné peniaze, čo nám zostali. Typické chleby kyrgyzské. A toto je borsok. Toto. Tu môžeš zase vidieť časť s tradičným kyrgyzským oblečením. No a keď sme teda v Biškeku, auto už máme odovzdané,
tak sa ideme pozrieť na zopár známejších lokalít, ako napríklad Sobášny palác v Biškeku. Tu sa chodia všetci Kirgizi sobášiť. Tu je taká zaujímavá fontána z mozaiky. Teraz sa nachádzame na námestí, kde je tento pamätník pripomínajúci národný symbol Kirgizska jurtu. Celkom zaujímavý je tento vrch jurty tu znázorňujúci. Tam je nejaká hviezda. A kosak a kladivo v strede. Všimáš to? postupne prichádzame k soche Manasa, čo bol legendárny hrdina, alebo inak povedané kirgizský Janošík. A hneď vedľa stojí mohutný stožiar s kirgizskou vlajkou na vrchu. Každú hodinu sa pri ňom mení stráž, to sme ale bohužiaľ nevideli. No a neobchádzame ani pomník Vladimíra Iliča Lenina. Celkom je schátraný, to sa už o to poriadne nestará. A tejto mladej generácii Kirgizov to už ani nič nevraví. No a doteraz nechápem ako, ale z takéhoto počasia sa behom pár sekúnd stalo toto a skončilo to až takto. No a s týmto neskutočným záberom sa s tebou učím. Díky za pozeranie a vidíme sa zase takedy inokedy. Čauko.